Dobrý deň, večer alebo obed. Tady je Dany. Alebo teraz po mojom. Čaute! Teraz budeme tak skôr po baniach a suroviny. Ako vidíte, som si tu urobil zásoby. A túto som tento tak našiel, tak pôjdeme ďalej hľadať. What the hell? Neviem, či tam dám do pozadia zase hudbu, ale tedy to bolo iba kvôli tomu, že som staval, tak či tak to niekde v polke skončilo. Som si to uvedomil neskoro, až keď to bolo na YouTube. Nechcelo sa mi to robiť. Ďalej ako. Oh shit. Ahoj. Zabijem si ťa. Tak zase pôjdeme dostať hore. Tak. Toto by mohli ísť aspoň do hlubín. Alebo nižšie, ale nejde. Dúfam, že tam nebude tiež taký priechod. Ale ide to hore, takže je to na nič. Tak. Ja toto neviem ako. Vypadá, že v tejto jaskyni nič nenájdeme. Vyskúšame ešte tak prekopať sa niekam, lebo zvyčajne za gravelom alebo štrkom, alebo neviem, ak si to hovoríte. Zvyčajne tam bývajú jaskyne, teda, tak mi to hovorí kamoši, tak. Šťastie, že mám tu race minimapu, podľa mňa. Už by som nevedel, kde som. A ja nechcem mať až moc akože. Dúfam, že niečo nájdeme. F3, áno. Výška je... Na výške 50 si urobíme nejako branch mining. To ani neviem, v akej výške sa vlastne robí. Ja som ako v živote ešte nerobil branch mining. Ako, tak robil len. To som robil tak, že na 50-ke, potom o 10 nižšie, alebo o 5 nižšie tunelíky také. Dúfam, že mám nabrať. Dobre. Rozmýšľam začať ako takú novú epizódu, ktorú som si tak skorej pripravil. Bude to v kreatíve, ale tak najviac kreatív baví, budú tam také vychytávky, alebo možno niektoré, čo už poznáte, ale niektorí to nemusia poznať. To je 39. No. 6. Deväť 50, tak našli sme iba iron.
Toto pôjde tak na 20. No, 20 je málo. Ako vidíte na Race minimapke, asi už je noc, teda to moc nevyznám. Co sme nič nenašli, sme podľa mňa výška je zatiaľ plnej, takže budeme kopať nižšie. Co to sme? To by mohli byť diamanty, takže... No, nech ma nezastrelí skeletom. Ale som nezobral kývlik z vodou, je to... Robím si takto, crafting table. Dobre. Tak. Vypáliť aspoň tieto 3 urobím si. No. No tak to som trošku prehnal. A mal by som do toho potom nabrať vodu? Že si tu robím čestku. Aspoň takto jedno. Také vzácne veci si do toho hodím. Toto, no. Tak. To. Zombík podobnou. Bolo by povedať. No, podo mnou. Vy to nehráte. Creeper, Mr. Creeper. What the hell? Tak. Skap. What? Jeda, zase mi volajú, jak som sa mykol. Počkajte. Tak nemám rád. Zlato, no dobre, na hodiny, ale... Emerald. O, trošku sa mi to zalagovalo. 2 emeraldy. No co, dobré. A tie diamanty by to už asi chcelo. Však je to ten 5. diel. Asi neviem tak dobre minovať ako ostatní. A moc som sa tomu nevenoval možno. 1., 2. Emerald si pôjdem dať so zlatom toto. To je veľmi nepríjemné. Keby som padol do lávy, hej. To by som asi už neprežil. Logicky. Tak. Ako hej, zlato sa moc niečomu využiť nedá, ale...
Nemáš žiadne brnenie. To sa hneď napraví, keď dojdem. Späť. Storčky. Dobre, nič. Ja mám najradšej takéto ako keby priepastie. Že máme ronové už. Si, dobre. Domácia. Tak tento výkrik bol blbý. Ja som si tak na to spomenul, čo sme pozerali také video s kamarátmi v škole. Áno, v škole. Či... Neviem, ale teraz neviem, či som dosť hlasno rozprával. Tak. Uhlie, teraz sa mi veľmi hodí. Tak radšej si uspievať nebudem. Toto. Bolo raz jeden crafter. Creeper. No, ďalší. Jeda, tak toto zase druhý raz za sebou. Prestávka na reklamu. Dajte si do YouTube Bobriček Games. Teda neviem, či už tam dal video, ale teraz natáča. Mi dal také vnútknutie, že by som mohla ja. A to je ďalší emerald. A môžete mu dať odber, keď sa vám to zapáči. Keď to vyrušuje jeho maso, sa dá nerušiť. Na Windows 8 je to blbé. Chuj. Takže už je ráno, ak to je vidieť. A je toto pre Iron.
Pardon za hmkanie. Lebo mám dobrú náladu a rúpol mi kramp. Viete, to je úplne že zabité. Mám dobrú náladu a rúpol mi kramp, no. Idem pozrieť druhú stranu, to je to Bratislavy. Tak dobre, idem si aj pre ten Iron. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Tak ne, počkej, ne, ja si to urobím inak. No. Teraz sa mi to trošku seklo. No. Toto je pro skill. Emerald, tak. Neviem, vyberám. Poďme, som si nepozrel, v akej je to výške, tak 44 niečo. Ne, F3, tak. Dobre, zoberieme si veci. A pôjdeme si to dať vypiesť doma. Takže máme vec navyše. Ja si potom niekde blízko domu urobím asi takú baňu a tam budem robiť branch mining. Dobre. A dojdem domov, dám si vypáliť veci a ideme končiť. No som povedal asi kamošom, že kedy budem, asi preto mi volali. Som sa trošku zarozprával. Toto video asi bude uploadnuté zajtra. Takže pre vás dneska, lebo pre mňa to bude pozajtra a pre vás dneska, uvidíme. Ale skôr asi zajtra, lebo zajtra je streda. Tedy máme najviac hodín, takže si to budem dávať cez školu. Kamarát mi urobil intro cez Vegas Pro. Páčilo sa mi, takže ďakujem ti, keď sa na to pozeráš. Aj keď som ho nevidel ako tak, len som bol kamoš, lebo cez Windows 8 mne nejde posielať súbory a tak. Ale to intro sa mi páčilo, takže dík. Neviem, či si ho dám teraz. Možno hej, aby si to uvidel. Ale dneska, čo je útorok, si budem robiť tak to intro vyskúšam a aby ste vedeli, toto som skúšal rast toto houby, alebo lepšie muchotrálky tej červeno-bielej. Napadlo ma, že by som vám mohol niečo ukázať. Tak. Neviem, či už o tom viete, ale napríklad, vidíte, keď ste na to dali, tak sa vám to hneď dalo hore. Ale teraz musíte viac. Toto už bolo také, tak. Také zelené, to je pekné. A rovno to už mi, neviem celé, keď som tu. Tak. A už nemám. No. Ja som to zistil asi, keď som si robil tú farmu na dyne. Dobre. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video.
Zanechajte tu za sebou iba like, koment, po prípade odber, keď sa vám až tak video páčilo. A neviem, moc ma ľudí ako nepozerá. Ale má 6 odberateľov, stúplo to. Aj keď 2 razy je kamoš, no. Musím to priznať, si vyrobil asi 2 účty. Neviem. Ale jeden je taký, čo vôbec nepoznám. Možno je to stále ten istý, len si dal meno iné. Takže dúfam, že ne. Keď áno, tak neviem. Ale teraz si urobím takú prestávku, s tým tak seknem a uvidíme možno tak na konci mája. Neviem, ako to povie po česky. Ups. Dobre, a čaute u ďalšieho videa, ktoré bude asi veľmi ďaleko, teda neskoro. Či o dosť neskôr, tak. Čaute. Počkaj, zlé tlačítko. Sorry.